Zápchama dopravným kolíziám pred Lentilkov je na teraz koniec, môže za to dopravná značka, ktorá zatiaľ dočasne zakázala viac automobilov na hlavne ráno frekventovanú cestu do školy. Momentálne teda tam je daná tá zákazová značka, ale to iba na obdobie toho, keď tam je to väčšinou snehu, lebo je tam problém, aby sa dve auta minuli keďže je tam šikme státie pri plote Materskej školy Tatranská. či tam práve vznikali tie problémové situácie, kedy tie auta, ktoré majú trošku nižší podvozok, zabarali sa do snehu, nemohli sa dostať, tlačili sa, ľudia boli nervózni. Rodičia by si mali uvedomiť, že všetko sa to robí kvôli bezpečnosti ich detí. Niektorí rodičia to berú pozitívne, je to v poriadku, niektorí to berú negatívne. Čiže vyhovieť sa nedá všetkým rodičom. No, kvôli bezpečnosti detí je to možno lepšie, ale z druhého hľadiska, tí, čo máme menšie deti dieťa nemôže ísť samo do školy alebo do škôlky, je zlá situácia parkovania aj okolo bytoviek. Ja tu krúžim ráno, aby som zaparkovala niekde a potom sa ráno a beháme do školy a do školy, aby sme všetko stihli ešte k tomu do práce. Podľa môjho názoru to tu má byť celý rok. Buď to je zjednosmernič to nejako, že mať tu alebo stáďať tam, lebo tu je stále zmetok, nielen kvôli snehu. Ja som stále za to bol, lebo tu, tu keď ide, tu nemajú kde dávať ako ono. Keď je čľapa, je to dobré, ako nemali by tu auta chodiť. Hoci v niektorých prípadoch u imobilných žiakov alebo cespolných je dovoz detí pred školu nevyhnutný, často ide len o komfort rodičov. A ďalšia vec to, že všetci vedia, aká nebezpečná situácia tu vlastne už v dlhšie obdobie je, tak práve o to viac chceli vidieť, že to dieťa naozaj prekročilo brány školy a, a asi aj preto tie deti vozili takmer pred dvere čo sa ale o pár mesiacov môže zmeniť. Situáciou, ktorá sa v raných hodinách dá pokojne nazvať kritickou, sa už totiž vážne zaoberá radnica. Tá pritom pracuje s viacerými alternatívami. Prvým riešením, ktoré navrhovali poslanci, je prepojiť družbu z a Tatranskú ulicu chodníkom, pričom premávka by sa zmenila na jednosmernú. To znamená, že idem ku škole rovno, vysadím to dieťa a ďalej pokračujem smere na ulicu Tatranskú a ďalej potom na ulicu Okružnú. Ďalším riešením je tiež ponad telocvičnú základné školy Komenského urobiť taký odstávny pás možno na 3-4 autá, kde ja prídem, tu dieťa vypustím, dieťa vystúpi na chodník a po chodníku celý čas prejde až ku hlavnému vchodu základnej školy Komenského. Tretou možnosťou je pustiť školákov po tomto chodníku, ktorých bez toho, aby preťali cestu, privedie až pred školu a do úvahy prichádza tiež rozšírenie zhruba 100-metrového úseku medzi lentilkou a škôlkou z jedného na dva pruhy a to s menou zo šik Takme ho na pozdĺžne. My sme so zriadovateľom dokonca o niektorých hovorili a nejako spoločne sme zvažovali, čo by bolo pre koho dobré. Ale ja spolieham na to, že existuje nejaký tým odborníkov, ktorí možno z pohľadu dopravy, možno z pohľadu dodržiavania legislatívy a potom samozrejme v prvom rade tej bezpečnosti vyberú naozaj to najlepšie riešenie. ja sa obávam, že, že predpokladáme aj nejaké možno finančné náklady. Ale ja si myslím, že do školy, ktorá zahrňa tak veľa detí, si to tie deti Zaslúžia. Na ktorú zo štyroch eventualít padne napokon výber, sa ešte definitívne nevie. Každá jedna však bude určite lepšia než doterajší stav.